A tá servus, ja som Loisy, sme my. Ja som Rudko, ale s tvrdým. Poslali nás spolu na misiu, že? No, už to tak vypadá. No, Máš tu mapu? mám tu. No, toto som ja a toto si ty. Takto pôjdeme túto bunka, cez bunker, cez stromy a potom vidíme stade to, tuto. Chápeš? Nechápim. Ešte raz. Tuto stojíme teraz. Pôjdeme takto. Pozrieme, či nie sú teroristi. Vystrieľame, ak tam sú a kde sú, tak ideme ďalej. A učakáme. Už chápeš? Už chápim. Táto už radšej pomeň, ne? Nech to máme z krku. Dobre, ideme. Loisy, vidíš, tam ich počujem. Pošťák Ben má. Ahoj, mami. Áno, aj kuchyňu som poriadil. Aj chameleóna. Borovička. Tá je na chladničke. Áno. Ahoj. Rudo. To robí po cichu, dobre? Rudo, poď sem. Idem, Loiso, idem. Loisy, ja budem sa nejaký potichu. Ideme na vec. Polícia Slovenského cisárstva, otvorte vy teroristi a ruky nad hlavu. Nader! Ruky hore! Kde je ten druhý, sa pýtal? Povieš nám to, Boha! Loisy, No, poď sem na chvíľu. Ten dojaký bezdomovec, vieš, není to ten druhý. ale to nemôže byť ten druhý terorista. To určite ho dajaký medveď naháňa. Ha, asi dole.